počasie nám zatiaľ tento rok vyhovuje natoľko, že naozaj to bolo výnimočne to, s tým počasím, že aj leto bolo nádherné a teraz to jesenné posadie už každý chce si ešte užiť a môže ešte, keď sa pozriete dokola, tak stále všade je kopu ešte ľudí, ktorí si chcú oddychnúť, rybári. Každý, keby ste včera bolo kopu detí, kopu prechádzok, každý chce využiť ten čas, to počasie, aby si ešte troška užil. Keď poviem pravdu, tak som tu od 31. mája. Som prišiel, lebo od 1. júna začína sezóna rybárska a nakoľko mi dovolilo zdravie, že som nemusel ísť doktorovi, tak do dnešného dňa som v kuse som bol doma asi 10 dní, kde som si oddychoval, okrem toho, čo som chodil na prehliadky a na kontroly k doktorovi. Niektorí ľudia sú niekde upretí na tie dovolenky morské a ja si myslím, že ja som sa tiež dosť pokrútil po celej Európe, takže som najšťastnejší, keď si sadnem tuto a šiška mi padne na hlavu. Tá príroda je príroda. Pobyt príroda je predsa aj tomu zdraviu pomáha, alebo aspoň na to prežitie. Mám tu taký starý karaván, tak našťastie je vybavené, že je to stolárko, je tu všetko, okrem takže človek, keď raz do týždňa alebo za 10 dní odbehne a dá si vaňu, takže dá sa vydržať a hlavne cez leto sa to dalo. Výborné počasie bolo, dalo sa to osprchovať s 10-tými, 15-tými litrami vody. Ja som bol zvyknutý aj za mladších rokov, aj na tvrdé podmienky, takže dalo sa to. Ja si myslím, že vlastne vôbec toto ma udržiava pri živote, lebo človek má všelijaké, zostarne, všelijaké choroby sa objavia, ale ako sa hovorí v tých starých knihách je napísané, že čas na rybačke sa pridáva, to je bónus do života, tak to je pridané, takže a ja si myslím, že môžem ďakovať tomu, že som ešte tu aj v takejto krásnej vode. Tak ako je vidno aj teraz, je tu nejakých 30-40 rybárov, ale včera ich bolo okolo 80, takže oveľa viac. A veľký naša rodina rybárska je taká veľká, že máme strašne málo vody a veľa rybárov. Sú tu skoro všetky druhy, ryby tu sa všetko nachádza, ale to je športový. Není to chovný rybník, je to športový rybník, takže tu sa nasádzajú každý rok dvakrát ryby a ľudia, aby si troška oddychli. Ono sa to chytilo, aj ryby sa chytili, ale väčšinou, čo sa chytí, to sa aj pustí, lebo z tých rýb majú ľudia radosť, keď. A jeden chytí, aj druhý chytí, tak majú z toho radosť, takže ale čo by s tými. Ja napríklad, ryba je zdravá, aj odtiaľ to aj chutná, ale a ja som tak nie, ja som pravdepodobne zle vychovaný, ja radšej jem klobásu. Tak ja chytám ryby už od detstva, tak ako si vôbec rozum pamätám, tak možno od nejakých tých 5-6 rokov, keď som na Svernu a na Špendríky sme ohýbali a chodili sme po potokoch a som organizovaný, takže čo sa týka život mi ušetril, že som pochodil po svete na Volge, mal možnosť na Done a na Volge nachytal sa. Takže rybárčím celý život. A uvidíme, dokedy vydržíme, dokedy nám to bude dopriaté.